Prosím, vstaňte, vychádza vedľa Prosím, sadnite si. Otváram súdne pojednávanie u veci študentského. Prosím zástupcov žaloby, aby predniesol svoje obavy. Ďakujem. Drahý, veľa vážený stíhodný súd, vážená plocha, v tejto chvíli by sme chceli predniesť obvinenia túto prítomných občanov Slovenskej republiky, ktorí splnením prijímacích pohovorov a následným nástupom na Pedagogickú fakultu Prešovskej univerzity dňa 21.9.2010 sa dopustili závažného, priam očitrhajúceho trestného činu. Hanebne! Ticho! Hanebne! Človek zábran sa časne od 21. septembra 2010 doposiaľ dopustili nasledovných závažných smrťou ohrozujúcich činov. A. Používania nedovolených prostriedkov na zlepšenie celkového hodnotenia z jednotlivých predmetov ľudovo nazývaných ťaháky. No a to! No a to! Pover. Z neskorého príchodu a opakovaného skorého odchodu, respektíve žiadneho príchodu, teda ani odchodu, na prednášky a semináre. C. Z porušovania autorských práv prostredníctvom plagiátorstva a plagiátorského sťahovania z spracovaných práv z www.referaty.sk a www.nechodimnaprednášky.sk. Ďalej, ich obviňujeme z nenosenia stáleho zabúdania písacích potrieb, krúžidiel, výkresov, strúhadiel, pravítok a iných životu nebezpečných a potrebných vecí. V tomto ohľade chceme pre obžalovaných vytýčiť najvyšší trest vo väznici s najťažšou ostrahou a... Tak správajte. Pani, neznevažujte dôstojnosť žena, prosím vás, sadíte si na svoje miesto. Jo, ešte, že mám tu voľno. Môžete pokračovať. Ďakujem. Takže v tomto ohľade chceme pre obžalovaných vytýčiť najvyšší trest vo väznici s najťažšou ostrahou a nútených prác počas obdobia 1095 dní, to je 3 roky, okamžitým nástupom na výkon trestu. To je všetko. Ďakujem za stručné prednesenie obvinení a poprosím o vyjadrenie právneho zástupcu obžalovanej strany. Nech sa páči. Ďakujem veľa, vážený súd, za udelenie slova. Vážený súd, vážená poroka. Tu prednesená obžaloba, tu prítomným pánom považujeme za nerelevantné, a to z dôvodu krivých 89 stupňových obvinení, ktoré sú nehanebne vykonštruované proti mojim klientom, tuto zastúpenou Dominikou H. Všetky tieto obvinenia sú založené na klamstvách, ktoré roznášajú doterajší trestne stíhaní študenti PFPU. Z tohto dôvodu všetky obvinenia kategoricky odmietame a požadujeme stiahnutie týchto krivých podlostí.
dôkladnom vypočutí oboch zainteresovaných strán pristúpime k dôkladným prešetreniam. Pán žalobca, môžete začať. Ďakujem. Ako prvú a poslednú predvolávam zástupkyňu všetkých obvinených Dominiku H. To moja dzivka. Páni, Súhrne uťahovať pravdu, vyžívam pravdu, furt pravdu. Obvinená, môžete túto veľaváženému súdu a ctenej porote vysvetliť, z akého dôvodu máte oneskorené, ba priam, dalo by sa povedať, že vôbec nechodíte na seminári a prednášky, ktoré sú podľa paragrafu 38/2006, časť A, odsek 4, pomočka 25, povinné. Ale veď sem tam chodím. Takže vy pripúšťate, že ste vynechali zámerne edukačný proces, to za účelom pochybnej zábavy na miestach ako hviezda. To je irelevantné, lebo pán tento nemá žiadne dôkazy voči mojim klientom. námietka sa zamieta, obžalovaná povedzte. Poľka musí byť. Aha, jasné. Takže vy je teda tiež pravdou, že používate ťaháky ako nedovolené pomôcky na písomkách. Ale tak starší nám povedali, čo, ako si môžeme pomôcť. Táta! Áno! A akým právom vy sťahujete tieto veci z internetu? Námietka ctihodnosť, silno žiadam pána obžalovaného, aby neútočil na moju klientku takto neľudským spôsobom. Ja? Ty často? Ty pašer! Pristúpte ku mne. Môžete povedať. Toto súdne sienie, aj vy tam hore. Nemám k tomu ďalšiu otázku. Pán obhajca, máte nejaké otázky na vašu klientku? Nie, nemám. V tejto chvíli sa porota poradí o rozsudku tu obžalovaných. Čo? Konstante, súd prečítal rozsudok. V mene zákona Slovenskej republiky. PFPU. V Prešove porota dospela k záveru, že obžalovaní občania Slovenskej republiky sú vinní v plnom rozsahu a teda sa odsudzujú na 3 roky nepodmienečne nútených prác na pedagogickej fakulte a to v plnení týchto následovných povinností. A. Dosiahnutie minimálneho počtu kreditov za 3 roky a v počte 180 kreditov. Po B. Zapájanie sa do všetkých školských aktivít. Po C. Zákazu používania podporných prostriedkov a látok, ktoré umožňujú študentovi získanie plného počtu bodov na hodnoteniach. A po D. Včasného chodenia na vyučovanie, a to v dobe 45 minút pred začiatkom vyučovania. Rozsudok je právoplatný, nemenný a nedá sa voči nemu odvolať. No, som ti povedala, ja sa na to poslala, tá si vyštudovala do toho osobitnú školu. Čarovskú školu, teraz si vyštudovala tú špecifickú. A nie, ak si iba učiť, tak to co zaraz veľa toho brať. Plano. Zavolajte záchranu rýchle! Niečo sa mi tu nevolajte. Niečo.
Nemá tak počpávo. Poďte ešte s nami, môžeš s nami? Môže. V žiadnom prípade. Aj papiere, myšľovia, poď. Dobre. Počekajte doma, Dominika, však ja prídem domov. Nečak. Ale ja už tebe nepustím. Zoberieme pani na internet, že to robíš. Na internát? Aj napriek tomuto očividne vynikajúcemu divadelnému vystúpeniu rozsudok je nemenný a je nutné ho uskutočniť ihneď.